Ahoj, volám sa Olga a toto video bolo vytvorené aj pomocou umelej inteligencie. Nobelová cena za chémiu bola udelená americkému vedcovi Davidovi Bakerovi a britským výskumníkom Johnovi Jumperovi a Demisovi Hassabisovi za prelomovú prácu vo výskume štruktúry proteínov. Baker bol ocenený za vývoj metód na vytváranie úplne nových typov proteínov, ktoré sa kedysi považovali za nemožné, čím otvoril nové možnosti v biochémii a medicíne. Ich spoločné príspevky od Bakerovho výskumu z roku 2003 po britské tímové modely umelej inteligencie prehlbili naše chápanie molekulárnej biológie a otvorili cestu pre vývoj nových liekov a terapií. Medzitým bola Nobelová cena za fyziku udelená americkému vedcovi Johnovi Hopfieldovi a britskému výskumníkovi Geoffrey Hintonovi za ich priekopnícku prácu v oblasti strojového učenia. Hopfield vyvinul asociačnú neurónovú sieť, schopnú rekonštruovať obrazy z neúplných alebo poškodených dát, osvetľuje, ako mozog spracováva a vybavuje si informácie. Ich práca v 80. rokoch položila základy pre dnešnú revolúciu umelej inteligencie, zdôrazňujúc dôležitosť teoretického výskumu a interdisciplinárnej spolupráce v vedeckom pokroku. Kontaktujte Crowdy AI, aby ste videli možnosti našich riešení integrovaných s vašim podnikaním.